Tak, už som oddychnutý, máme opäť rovnakú tabuľku, ale teraz si ukážeme, ako si môžete vložiť hlavičky a pety. Predtým, než si to ukážeme, by sme si mohli povedať, čo to vlastne je. Hlavičky sú časti dokumentu, ktoré sa zobrazia na samom vrchu strán, ktoré budete tlačiť. Možno už hádate, čo sú to pety. Pety sú to isté, čo hlavičky, len nie sú na vrchu, ale na spodu strán. Hlavičky a pety sa dajú vložiť viacerými spôsobmi. Najpohodlnejší je asi ten, že si dole prepnete toto zobrazenie strán z normálneho na rozloženie strany. Pozor, toto nie je presný odraz toho, čo sa bude tlačiť. To, čo sa bude tlačiť, sa môže odlišovať od toho, čo vidíte tu. Napríklad sa to môže stať, ak máte nastavený zlom strany. Tu hore máme 3 fleky, kde môžeme pridať hlavičku a na spodu sú 3 ďalšie fleky, kde môžeme pridať petu. Označíme si ľavú hornú časť a hore nám pribudla nová karta návrh, kde môžeme vybrať, čo chceme pridať. Buď môžeme napísať nejaký text, napríklad faktúra, alebo môžeme pridať aktuálny dátum a čas. Do pravej časti môžeme dať názov hárka. Môj hárok sa volá faktúra za tovar, to môžete vidieť tu dole. Takže keď sa odkliknem, môžem vidieť aktuálny dátum a čas a názov hárka. Poďme teraz do pety. Sem si môžem pridať napríklad strana, číslo strany z počet strán. Keď sa odkliknem, vidíte strana 1 z 1, pretože máme len jednu stranu. Do pravej časti pety môžeme skúsiť vložiť napríklad nejaký obrázok a máme tu logo našej firmy Fresh Fruits. Poďme sa pozrieť, ako bude vyzerať naša tabuľka teraz pri tlači. Stlačím Ctrl P, máme v strede vycentrovanú tabuľku a v hlavičke a pete údaje, ktoré sme si zvolili. Ak by mal môj dokument viacej strán, hlavička a peta sa vytlačia na každú stranu, samozrejme zmení sa údaj o čísle a počte strán. Napríklad, ak by som mal trojstranový dokument, tak tu by sa vytlačila strana 1 z 3, na ďalšej strane by sa mi vytlačila strana 2 z 3 a na poslednej strane strana 3 z 3. To je všetko pre túto lekciu, tabuľku máme nastavenú tak, ako sme chceli a ideme ju konečne vytlačiť.